Tak mojou ďalšou hostkou je Adelka, žiačka 6. ktorú vítam medzi nami. Ahoj Adelka. Dobrý deň. Adeli, ty si sa zúčastnila projektu Share and Inspire. Mňa by zaujímalo, prečo si sa prihlásila a čo ťa na ňom bavilo. Ešte nikdy som to neskúšala, ani robila projekt v angličtine, takže som to chcela skúsiť. Bola to taká výzva pre teba, že po anglicky idem. Ako si to vnímala, keď si sa tam postavila? No, mala som veľký stres, ale tak som rada, že som to zvládla. Super, áno. To je na tomto dobre, že teraz sa na tom pozerá, že fúha, do čoho som sa to dala a som to zvládla a ma to posunulo a vyrastla si zase. Naozaj to nebolo ľahké a po anglicky. Dobre, tak povedz nám trošku viacej o svojom projekte. Ja som robila o tom jazdení na koni. Chodím jazdiť iba 1 rok. Môžem počítať aj, že 2 roky, lebo chodila som do 2 klubov. A tvoj projekt mal názov? Horse riding. Horse riding. Toho koníka máš stále toho istého, keď chodíš jazdiť, alebo sú to rôzne? Tak väčšinou rôzne, lebo som si striedala väčšinou koňa, ale teraz 2 kobylky, také kľudné, mali žrebetka, takže teraz si striedam takých 2. Ako často trénuješ? Chodím raz do týždňa, ale chodím tam viackrát, keď mám čas. Tak sa tam staráme. No a koľko rokov si mala, keď si s tým začala? 9. Bol to tvoj nápad, alebo niekto ti to takto, že predostrel? Bol to môj nápad, lebo mojej sestry kamarátka, ona povedala, že keď mám rada kone, no takže môžem chodiť jazdiť, tak som začala jazdiť. A kedy si zistila, že máš rada kone? Tak ja mám fotky, kedy som jazdila už aj keď som mal 5 rokov, alebo nejak tak. Aj moja sestra jazdila, takže som tam chodila s ňou. Čiže rodičia vás tak trošku naviedli na tie koníky. Nejaký nápad do budúcna na ďalší projekt? Uvažovala si nad tým, že či by si chcela vôbec ísť ešte? Ešte neviem, lebo chodím ešte na hudobnú a na plávanie. A veľmi som vtedy nevedela, čo by som napísala o hudobnej alebo plávaní, ale možno na budúci rok niečo o tom skúsim. Ale minimálne ťa radi uvidíme ako diváčku, že sa prídeš pozrieť na ďalšie projekty, lebo vy ste boli takí 10 odvážlivci a inšpirovali ste veľa žiakov tejto školy, lebo už teraz hovoria, tak aj ja to skúsim a ja, ale vy ste boli takí prví predskokaní. A v angličtine sa ti prezentovalo dobre? Tak bolo to ľahšie, než ako som si myslela. Bolo to ľahšie, ako si myslela. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, že si tu bola a že si nám porozprávala o tom, v čom si výnimočná. Tešíme sa, že máme takú žiačku v našej škole a želám ti všetko dobré. Dovidenia.